Milé naše súbory Jánošiček a milí hostia z Kežmarku Maguráčik. Je mi obrovskou cťou, že môžem vám poďakovať pre takým skvelým publikom, ako sú vaši rodičia, naši vzácni hostia a naše svitské publikum. O to radšej, že môžeme povedať, že vlastne ani ne po celom roku nám vznikol nový súbor vo Svite. Teda vám, milí hostia z Kežmarku, ďakujeme, že ste nám pomohli spríjemniť atmosféru a vám, naši milí Jánošiček, za obrovskú radosť, ktorú ste spôsobili nám, ale za úsilie za celý rok patrí vďaka. Avšak bez veľkých rečí v neposlednom rade patrí obrovská vďaka vašim vedúcim. Pani Vlaste Horňákovej, ktorá je autorkou dnešného programu a umeleckou vedúcou nášho súboru Jánošiček, a pánu Ďurkovi Švedlárovi z Kežmarku. Vďaka za to, že robia niečo nielen pre divákov, ale robia pre folklór. Folklór si zachovať, to je vlastne vďaka našim predchodcom, našim starým rodičom, prarodičom, všetkým generáciám, ktoré boli pred nami. Keď to budeme robiť naďalej, myslím, že oni sa na nás budú stále pozerať. Takže vďaka vám. Vážení prítomní, dovolte, aby som v mene súboru Maguráčik, v mene svojom, ale hlavne v mene Potatranského osvetového strediska poblahoželal súboru Jánošiček zo Svitu do jeho ďalšej činnosti veľa úspechov a odovzdal im takýto symbol gorálov. Goráli vyjadrujú svoju hrdosť, krásu a tak ďalej, aby im tie roky, ktoré v tej činnosti budú nasledovať, pripomínali tú krásu a tú oddanosť tomu folklóru. Všetko najlepšie, veľa úspechov. Vážení diváci, milé deti, dovolte aj mne, aby som v mene zamagurských detí, a to folklórneho súboru Maguránka, poprial vám veľa úspechov a veľa šťastia a hodne síl a zdravia do ďalších rokov práce. Ďakujeme. Príjemné, dobré popoludne, príjemný podvečer všetkým vám v sále, aj vám, milé deti. Keď sme pred rokom dostali do Východoslovenského folklórneho združenia prihlášku detí pod názvom Jánošíček za členov Východoslovenského folklórneho združenia, nevedel som, že sa stretneme o krátky čas na takom peknom premiérovom ich programe. Sú tu rodičia, ktorým závidím ich deti a zároveň, nehnevajte sa, dovolím si povedať, že sú to aj moje deti. Pretože je nás vo Východoslovenskom folklórnom združení vyše konkrétne 2041 a z toho vyše 1200 je detí. Ak som predsedom tohoto združenia, považujem ich za svoje a som rád, že im dnes môžem po takom peknom programe zablahoželať. Asi na záver prislúcha posledné slovo mne, aby som vám naozaj všetkým poďakovala. Hlavne tu účinkujúcim, rodine a všetkým tým, ktorí sa podielali na tomto vystúpení a mali pevné nervy s nami. Sponzorom a tí, čo nám urobili krásnu scénu. Ďakujem.